Tak ale ne, proč jsem se mohl jako i znalučit, ale oni je. Nemohlo by se mi to podarit, ale tak uvidět, lebo. Teraz to začíná být zaujímavé, jesenice začíná a uuuu. Ty kokso, proč je vždycky ta grafika taká hnusná? Prachol jsem strom, nevadí. Toto na začátek musí stačit. A jdeme dát quest, alebo... Mám takého blbého tušáka, že hned dostanem na frak, ale... Nevyskúšaš, nevieš. Jak som toto vedel? No, ale oplatilo sa. To sa mi líbí, se mi toto se mi líbí. Čo je? Čo je? Počkaj, kde bola ta lokalita? To dáme díky onému. Je tu bola ta lokalita. Aj, mi zdá, že hen tam. Že ideme sa tam pozrieť, dámy a páni. Takže zaletíme si tam, takto, ne, nemusím ísť peši. Počkej, ale ono to bolo aj hen tam, ne? Aj tuto bola ta lokalita. Tuto bola ta lokalita. Dobre som to trafil. Mateš, čau! Ako? Famózne, kámo. Plním posledné questy, aby som mal kompletný raritný skin, neviem, jak sa ten chalán volá, ale podobne je zo Splinter Cella. Takže momentálne ešte hľadám jednu škatulu a potrebujem sa dostať do trezora. A tam ten skop, či jaký quest je to, tak volá ako. Zbereme si toto, a ešte by som sa mohol nalútiť, pretože samozrejme, abakaz ide. Vždy do všetkého z plnej hlavy a nemá nikdy nič nalútené, takže najprv sa nalúčime a chlapcom dáme zabrať potom. Takže asi tak, Karle. Tak toto si zberiem, dáme si jombadlo. Aby sme sa vyhľúvali a môžeme ísť na to. Môžeme mať čo volať do nesunka, lebo to by ma sakramensky nasralo teraz. A pritom by to bolo také nemilé, emilé. Počkaj, ale... To si zoberiem a chcel by som ísť... Chlapci, potrebujem supresor. Neviete, kde nájdem supresor na zbraň? Mám na to quest a... Bolo by to supresor. Tak ale, ale najbudem za špinoša teraz a ideme si dať bountynu. Je to jedna kejska. Daj se! To tu je druhá kejská. Časný to chlapec, čo ma dá dole a vyzbíra si všetky one. Počkaj, ale toto by som mohol vymeniť. Takto. Potrebujem supresor a jednu škatulu. Jani, dočkaj, nemaj ma za chvílečku, ja sa potrebujem nalútiť a potom sa môžeme vyprávať. A ďalšia kejská, fajn. Level, výborný. Kámo, ten čo musel byť jaký nasratý. To ne. Eliminujeme ho. Kámo, ten dobre odletel. Pekné. Čo mi to ako, ale tak zady, akože teraz sa nesťažujem. V takom pohode mi to ide. Počkaj, dali dole tých botov, alebo... Sa tu s nima musím zabávať. Ale vypadá to tak, že chlapci dali dole tých botov. Lado mi tu beha. Čo robíš? Pekné. Čo mi to jako? Taká, prečo mi to...
Čo som chcel? Ja aj vyhľúvať sa, hente mi dal dobre na frak teraz. Máte, so Zetrixom hrám, ale teraz mal Zetrix veľa školských povinností, tak momentálne nemal čas. Kámo, to bolo pekné. No, až dojde, tak áno. Ale neviem, kedy dojde, takže asi tak uvidíme. Pekne. Ani to nemá tú škatulu, aby sa mi čul hodila. Zebral som to? Nezebral som to. To som chcel. Matez, dneska by som chcel, dneska hrám s moderátorom, so samom teda až dojde. Ale keď chceš, môžeme dať, ne, možno cez víkend. Aj, ale však to bol volade safe, ja chcem ísť ešte do toho safe. Počkaj, kde to bol ten safe? Nebol tu to volade? OK, díky za shield, kámo. OK, Matez, OK. Berem roha. Až teraz sa tam nedostane do toho safe. Sakra práce. Peňáze mi daj a berem roha. Čus. Neviem, či som ten quest splňoval alebo ne. Netuším vôbec. A tak hádame, kebyže ma netlačí ona lajna, či čo je to, tak možno by som to aj splňoval, tak... Po zadku to ide rýchlejší. Kámo, moja obľúbená lokalita. Super, tu je pekný záhul teda. Je tu niekto? Alebo je, keď už nič inšie? Kámo, volá do tu neho vonu. Fajn ľud. Kámo, dá sa uplatiť, alebo čo? No, nedá sa uplatiť. Špinoš. To je špinoš. Ne, dáme si bantinku, ďalšiu chlapci. A ideme sem. Ja, daj mi džombadlo. Džombadlo sa bude hodiť, cvakni si ho. Mardix, Terus, kámo. Jasné, hrám štetom, ale keď... Je na to čas a nie som dohodnutý s druhými, vieš? Počkaj, ale čo som chcel spraviť? Kde som chcel ísť? Aj tuto. Že by? Nie, takto a kade? Voľa, počkaj. Ďalšia čestka, fajn, budú tam náboje? Náboje nie, ale tak. To už, Karle, lepšie jak hrdzavým. Klincom do oka, či jak sa to hovorí, ne? Počkaj, sniperka by sa mi hodila, lebo v poslednom čase, keď toto hrávam, tak... Aha, ohník som si zapálil. Osa. To rozbijeme, nech máme lepší výhľad. Tá krabilo, vole. Tam sa fajtí. Chlapci, hneď som pri vás. Ideme sa pobaviť. To bolo také jednoduché toto. Ale chlapci boli dobre nalútení, to sa mi páči toto. Daj mi toto. A poprosím si ešte toto. Ďakujem. Wow, kamo. No, čo máme toto? Počkaj. Vymením to. A to je dobré, obidve sú dobré zbranie, to by sa celkom hodilo. Let's go, baby. Bum, baby.
Jedeme. Jdeme hore, ale budem na ostrov, alebo kde jdem? Čus bus! Po této straně, lebo na tom mostě je to nebezpečné a jdeme tady to. Počkej, ale. Chlapci! Co to tam vidím? Slepica! No ale mohl by si si ošvínu, ne? A tady to... Kámo... Tam máme volat medailonkového, takže na něm si budeme muset dávat bacha. No jistě a... Jdeme ho vyprovokovat, nevidel ma chalán, ale jsou chlapci na ostrově typujem a tam jakože... Vůbec ma to tam neláka na ten ostrov jíst, ale že vůbec ne. A to máme bordelos, máme tu něco. To blbost to nepotřebujem. A ideme teraz... Kde? Tuto? Počkaj, máme tu cajgel. Robíš, hej, tuto motorku si zeber. Tu máme peniaze. Pasa. Jen teraz peši, aby som bol kapánek nenapadný. To je toto nacúvať, alebo... Aby som to chcel tady to vybehnúť. Keby som sa schovával tuto. Kámo! Dobré! Viděl jsi tu srandu? Máme medelonek! Čo je? Čo mi to seklo? Ty kokso! Lebo kebyš je tam performance mod, tak ty je hnusná grafika, vieš? Sakra. Nusná pixelová grafika by bola. To však áno, je príjemnejšia jak lagy. Môžem vyskúšať, není problém to nastaviť. No problém a téma, kámo, no problém a téma. No ukáž, quest complete. Ježiš, to som aj, to určite som to chcel, určite som to chcel. Ale on nemá zaujímať, či mám hotový quest na toto. Nemám. No kámo, tak toto nehrozí, aby som dal level 200. To nehrozí toto. Kedy je nová? Na 1. marca. 8. marca? 8. marca je nová sezóna. To nestihnem dať. Level 200. To by som musel hrať non-stop. Áno, tráva by zmizla, hej? No to je super. Nestihnem dať level... To je bonus reward. To som teraz získal, ale... Za čo to bolo? Jaj, questy. Aha. Dobre. Solid Snake už mi chýbajú len 3 splniť a mám to kompletné. Kde nájdem zas tý škatule? No tak skúsime dať ten performance mod a uvidím čo sa stane. Ale zase to by musí resetovať celú onu. Nehovorím. Dobre, ale sa to reštartuje. O chvíľočku som tu. Áno, paradička, tak to bude mastiť jedna radosť. No uvidíme, čo sa stane, keď sme dali performance mod, či to bude lagovať, alebo to lagovať nebude. Tap. A to vždy býva ten 200% experience boost pri každom, pri každom konci sezóny. Áno, tak to je v pohode, ty kokso, to som nevedel. Ukáž. Nie je to zase také strašné, síce okraje sú troška pixelové, ale... Já si myslím, že je to, že let's go v pohodě. Tady je také špeciálne questy čisto na XP, ano. To jsem nevěděl, lebo já mám jeden komplet battle pass, ale to jsem nevěděl, toto ten oný OG season pass mám kompletný celý. Za poslední týden dáš kludně 50 level. Ano, paráda, tak to budem asi každý den, pokud ten level 200 nedám. Takže uvidíme. Hej, OG season mal ale měsíc, já vím.
Hral som to. Táto má skoro 4. Počkaj, tá má vás jak 4, nie? Však v decembri bola. Začala. Táto sezóna. Nezačala v decembri? Á, to sa mi neste počítať vôbec. Čau, Maco. Haló, Maco? Abakas. No, čau. Čau, no, ideme duo? Počkaj, počkaj, ja som chcel pozrieť, či tu mám oného moderátora jedného, lebo včera som mu písal, že s ním s tým hrať. Vypni tú muziku, prosím te. Nemôžem. A čo to hrá? Ja neviem. To je u teba alebo u mňa? No tak to asi ne, keďže mi to nehrá. Čekaj, však ja tu počujem, aha, počkaj, teraz jak tancujem. A čo to je potom? A ide hrať hen ten? Není tu. Tak daj, ready. Okay, ready. Ahoj, kámo, ahoj. Čau, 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 kámo, ale čul som výhode oného. Tak ho pozvi, tak ho pozvi. Počkaj, počkaj, ale kto to bol? Oh, aha, ty už si na streamu? Áno, už je zapatý dávno. O, Matu, kapitán nás žádá, hele. Aj, pred chvíľu mi dal ono, jak si mi dal ty. Jo. Matu, kapitán, to je u teba. To fakt? Áno. To na čom? No ja neviem čo to je, ale volá čo tam máš, to tebe hrá muzika, nie mne. Nemáš na pozadí volá čo pustené? Neviem, ale však ja to počujem na rap pesničku. To no akože myslím, to, keď tancuješ aj ty a ja aj všetci, ja to počujem. Tak ale ja očujem rádio. Rádio. Rapy si tu? Áno, áno. Tak ideme, čo ideme, auta ideme, alebo čo ideme? Dajte ready, poďme tri a... Počkej, ja ti dám to. Jej. Ja ti dám party leader Abakas. Mm-hmm. Ale vypni to, je to hrozné. Aj. Vypni to, Maco. Čo? No čo, tady to, je to strašné, to rve uši akorát. Tak ja viem, že on má hudbu v pozadí zapnutú. Ďakujem, Maco, ďakujem. Dobre, a už dáte ready, aj dobre, ja ešte, ja musím ready, čo? Áno. O, počkajte. O, počkaj, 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 rýchlo, prosím, že to stíham. A ja ten taký emo, neni volaký? Jaký? Není sú nejaké emoty free, battle passy? Sú pekné, jaj, obo lajte, myslím, že tam máš dosť. Tam máš 4 alebo 5 emotov. Ale či sú free? Nie, tak to nie. No, Marding, vidíš? Oh! Pýtaš, že... Teď sa chtěl připojit preclík, tyjo, škoda. Maco, vypni tú hudbu na pozadí. Je to otravné. A to jako? Čak to vypni, čo to máš? Rádio to máš, stránku to máš, alebo čo to máš? Čo viem. Tak to vypni. No konečne. Že pam padam padam. Pidzej, čau Kuba. Čau. Máme tu Kubu v čete. To by mi moderátora, včera som mu vyfal. PG Kubu? Aj. Hej, ahoj PG Kubo. Včera vyfal svojho moderátora u mňa. Jo. Víš, musí to volať do upratu čete, lebo včera sa tu zase decka odtrhli z reťazy. No jasne. Maco, videl si videa? Vyšli. Haló, Maco. Maco, slyšíme sa?
Ze mě základna volá Maco kapitána. Au, Repi, připrav se na pěkný rošošok, padá sem kopu lidí. No, to je hezké. Jde do startu. No já jsem Dedoši. Čo si? No ke mně skočilo nějaký hovado s brokou. Já jsem mrtvej, vo. Pecka, vo, já jsem nestihl ani vystřelit, vo. Idem. Já mám 10 nábojů, si to toho moc asi nezachrání. No já už jsem mrtvej. A zrovna člověk nějaký Ludvík, ty vo, mě tady. Ludevík! Tohle? Díky kámo, za query, budu sa hodit. Idem, hned jsem pri tebe. Koľko ti ostává? Nevím, já tam teraz nevidím, já mám zpět stejtím Maco kapitána. Jo, ty si chcíplej. No úplně o něj oddělal, hejzl. No to je on, myslím. To zabijte. Dobré, Maco, dobré. Korukový. Jo, to je on, co zabil mě. Dobré, ideme oživiť Repio, tu je reboot v hlade. Maco, drsta mi za prdelu. Nemám moc nábojov. Tak ideme oživiť oného. Dáme. Maco, tak kde si? Je tam sám. Nasral som bota teraz. Jo, tak to, aha, tak dobré. Ja som si myslel, že to bol hráč a to bol bot. Jo, tak je to dobré. Hej Kubo, veme sa snažiť neumreť. Hej, uteč! Aaaa! Maco, kde si? Už je mrtvý abakas. Hovoril s tomu drcami za prdelu, nemám veľa nábojov. On tam ale asi taky bojuje. Tu je na kopci. On ho vidí. No a za nimi ďalší. Už som tam dva, vo. Dohrali sme. Maco to uhraje, ja uverím. To je jasné. Maco máš 10 sekúnd, 10 sekúnd, 10 sekúnd. Bacha, voľa, do sem ide. Tak niekoho oživujte, ale. Zeru zaspäť Repi. Oh, vďaka hoši, vďaka. Počkaj, tu som volade aj lekárničku videl. Ja mám 100, takže je to dobrý, ale ja sa snažím teďkon dojít niekam k vám. Som šiel totiž na druhú stranu. Počkaj ma tam, musím ísť nakúpiť, nemám heal. Poď pri oni, pri mašinu. Jop, tady môžeme dát bountynu. Aha. Tak kde jsou, ale já je nevidím na tým obce malý. Jsou někde daleko. Kámo, ale šatu není žádná lekárnička, hej. Tady vzali snipu, to je jasný. Kup šildy, ne? Kup šildy. Však šildy jsem kup? A dobré, počkej, tu je lekárnička. A jsem si dostal lekárničku tady z robota, takže... Tento jsem nestěl spravit, ale nevadí. Vďaka. Tak. Bautina nás skončila. Zlikvidovali. Jabku, ano. A aký je aplikácia na mobil? Když normálne, žádný normálny kver nemám. Prečo nemám žádný normálny kver? Málo nábojov? Já taky na tom nejsem, kdo ví jak slavně, já mám to. 14 nábojů do broky a 67 do toho do té hnusné zbraně prostě. Takovou tu, co nikdo nemá rád. Chyba ti budeme muset nalutit po onom. Po cestě. Abakazi, sedej! Jo. Kdo čo vtěguje? Kapitán! Maco, musíš se učit na ty zkoušky. Ne, aj tak. Repi, až by si našel škatulu jako skrýž, daj mi ju prosím ťa. No jasné. Lebo mám na to quest. A potrebujem sa dostať, potrebujem... Oni, ten suspenzor na, napíš to. Se, nad náma se bojuje, asi někdo dobí trezor. Tu sú, tu sú, tu sú, tu sú, vládi. Idem za nimi.
Jezu! Nahoře, hoře! Nahor, nahoře! Mám tu ještě Spidermana, pomozte mi! Kde jsi? Nahoře, na střeše! Jo, vzal jsem si dobrou zbraň. Musíme se dostat do trezora, já potřebuji supresor na ony, na zbraň. Mám na to quest. Jo, dobré, jdeme. Nemá tu být trezor voladě náhodou? Měl by tu být, ale... A tak bossa jsme dali dole, či ne? Já mám jenom jeden kill zatím, hraju jak bot. A já mám len jeden, čo se čuduješ? A to jsou všade dobré query. Tady hraje televize, tak já to vypnu. Pak není. To mužka, možná se vám jírat soračka, ale dneska ne. Dávejte si pozor na zónu, hoši. Někdo do auta? Já jsem při tebe. Dobré, čekám ještě teda. Jedem. Počkej na maco. Pozor, někde, počkej. To je maco. Pojď maco. A někde máme zlatý. Nevím, či nejdu za nami. No teď je míjíme, takže budou někde, někde dole. Kámo, tolko lootu všade. Ale! Copak, copak. Já to jen mám. Kdyby vstoupil. Tady se můžem opevnit. Já už jsem v těhu. Jak to, kde jsi? No, už jsem prdeli. Kdy jsi zomrel? A jak to? Ty jsi byl se mnou v autě. Ano. Začali po nás palit, tak jsem vyskočil, že jsem dámo dole a... Kapa, nech se to... Ne, podarilo. To byli zlatý. Jsem to ještě hlásil. Kámo, jakou hetku dostal. Jenomže my tě už nestihneme zachránit. Nevadí. Au! A jsem dead. Prečo jsi nezostal s námi v autě, Abakazy? My to měli krásně projeté. To už. Teď už nejde dát nic. Zdrhni, zdrhni. To nedáš. Pěkně. Dej si lékárnu, dej si lékárnu. Umře. Je tam, je tam, je tam. Pěkně. Nice. Ještě zkus zachránit Abakazovou kartu, jestli to pojde. Nestíhne, nestíhne. A pozor, blíží se k tobě další vítězové, nebo ty, co by chtěli trezor. Někde jdem. A škatulu, zeber tu škatulu, a co, zeber ju. Jo, čuje. Tak teď je lepší, jak nás oživí, ne? On není v zóně, chápeš?
Teď je důležité, aby přežil. Já jsem chtěl tu škatulu. Já jsem chtěl k Vánocům Porsche a taky. Já jsem chtěl tu škatulu. Ne, nejdu, nejdu. Mě zve toho jeden, víš? Hmm. Ale preclík, aby jsme mohli vzít, ten hraje dobře, no, když bude chtít jít příští grál. Kámo, všetci hrají lepší než my. No, než já určitě, ty lidi. A hlavně já to mám zase nastavený na CSGO a ne na Fortnite, takže prostě mi to ani nejde, jako vysloveně, že to. Však jeden kill, ty, to je úplně ostuda. Já mám len jeden. Teda mal jsem len jeden. Podívej Maco, jak to kostí. Hmm. Ten jede jinou ligu. Ale aby se k rebootu dostal. Jop. Jop. A jsme ve hře. Díky Maco. Děka za oživeně. Let's go baby. A tady dostanu headshot, ne? Někdo. To ani bych se tomu, vůbec bych se tomu nedivil. To by nasralo. No a někdo už po mně střílel. A? A je po mně, aniž nemám. Pojď ku mně, já ti můžu dát ty štíty, počkej. Já si dám a vyhodím ti. Počkej, nikam nechom. Elton Papino, počkej. Vláda to pálí, hej. Jasné, nič nemám. Rebi, je to na tebe. Tu je za autom je. Ty smrad. Rebi. Máš tam dvoch, jeden je na streche. To je v ťahu. Čo sa zas deje? Ale tu, ja pomedám ofici. Čo je zas toto? Čau, čau, a soračka, mu idem head, ja mám rozdohranú hru. Aj, no dobré, ja som ti poslal, že či nemáš čas, tak bude. Alebo potom pošli, keď budeš mať voľnú. Ahoj, čo sa deje? Ja, Eldon Papino ma zavolal a vyhodilo ma ze zápasu. Jo, no, takto, aha. Tak počkejte, tak pozvi Dona, ne? Ať jde taky, ne? Ale ten hrá teraz. Ako dlouho to má? Neviem. Mám tak najradšej, mi dávajú všetci invitey teraz za oné. No ideme? Počkaj. Ja sa musím Jurka sústrediť. By mohol, Jurka, jak sme s ním hráli včera, tak by mohol. Počkaj. A čo hľadať jednoho hráča? No my sme chteli to... S Papinem, ale on hraje. Ja tam Papino má 4, ale môžem ho zavolať, uvidíme, či povedia. Tak mu pošli invite. Dal som mu teraz, lebo on najprv poslal mne invite a zmizol som ze zápasu, víš? Jo. Však jasné, však hej. Koko za skoro sme to dali, on keby... Počkaj, ale je tady! Nasterus! Čau. Zdravím. Čau. Kubo, však ty si tu bol, nebol si tu, Kubo? Jo, môžeme ísť, ideme sklady. Hej, dajte, ready. Jaj, bože. Viem. Čo nové platí? Nič. Kapitán, ty čo? Čo ja? Nič. Jdeme na to, hoši. No, dávaj, načítavaj. A nebudem vám odpovedať, hej, lebo idem sa sústrediť ako predtým.
Dobre, jak chceš. Však si to videl, nie? No, ale dobre ti to išlo, čo chceš? OK. Repi, jsi tu? Jsem tady, jsem tady. OK. El Don Papino, jsi tu? Ne. Jo, Abakas taky hlásík. Príjem, príjem. Papino, streamuješ? Všetko má zapnuté, ale... Tak to vypínám, já si noci začnem streamovat. Idem to vypadat. Nerozumím, že tě... Potom okolo 11 zapněte si. Mně idem ho vypadat, lebo já jsem si tak streamoval. Já většinou streamujem od noci do rána. Jaj? Dobre, jak chceš. Nemám náladu. Mhm. A to aj máš na streamoch voľakoho tak neskoro, keď streamuješ? Kamarát, v noci sa lepšie hrá a streamuje a v noci oveľa viac ľudí na streame v noci ako cez deň. To vážne? To je pravda. A víš, jak sa dobre hrá Batkaz? Hrajú sa dobre aj Fortnite, včera sme dávali korunku za korunkou. Same výhry, lebo tí servery asi opustili tých najväčší magory. A hráme tam taký starší, tak mám úplne kľud veget. Včera som začal o 9, skončil som o 5 ráno. Koksa, tak to by... Repi, to by sme mohli voľa kedy skúsiť, čo ty na to? Môžeme streamovať to ako v noci, hlavne o víkendu teda. Do rána. Spánka na sobotu a ze soboty na nedeli. Môžeme dať nočný stream? Môžeme dať, pá, to môžeme dať zajtra teda. No, okej, tak jo, budu s tým počítať. Papino, pridá sa? Jdeme na nočnú. No ja idem, ja budem, lebo ja ti hovorím, na väčšinu v noci to dám. Aha, jasné. Akože aj mám kúdy, taký kúdy, kde píšu ti deti a hrať sa kúdy. Aha. Máš kúd, pokúdy a... Rebi, teraz by sa mi hodila pomoc. Som tu, bracho. Nemám náboje. Ty pato, pa som si gubil. Ty šipče, pa tu panom dám. Čo ti chceš do mňa? Ale daj mi ty pokoj, papčisko. Tak to ti mám takú pohľad za to. To tam kováš, prosím ťa. Ty na to, že mám deti, jak smeti, kámo. Nemám aj doma televízor, víš. Jaj. Ale Papino, to děláš dobře, protože v té televizi je stejně jenom manipulace. Ano, ano. To je vymývat, že ne? Mozgov. Teraz vám vymývají za děti a manipulují. Hlavně, když máš 3 babi a jeden chalana. Či 2 babi, jeden chalana a jeden na chalana. Ty kokso, jsi dobrý kaňou. Supresor, kde je supresor chalani? Nech to mi snipu, prosím. Já potřebuji supresor. Čo je supresor? Tady je bazuka, jestli někdo má zájem. Co toto je? To žluté. Má co uhnit, já nevím, co to je. Že jsi neviditelný. Aha. Chce to někdo? To je blbost, já jsem to mal. To jsi neviditelný, ale dotedy, pokud nevyťahneš škver. Aha. No, ano, alebo do teba nie je mne tu elektriku. No, alebo. Vieš tu onou, čo aj deaktivuje. Aha. Vlastne ty to obmile, to išiel som okolo neho, ne? Aha. Že som neviditeľný, ale jeb to do mňa. Iga niečo sa objavil, no ako super. Pekne. To je na dve veci, ale na nič. Akože je to niekedy dobre, keď zbieraš karty, víš. Aha. A títo pravice, čo sem dali, títo, to akože... Jasné. Čapatky si ne... Okej, pome ideme head. Ste to všetko vypratali? A tedy. Kde ideme, ktorý smer? No ale niekto tu pobehuje, chalani. Nebudú boti. Ja neviem, nezastavili ste potom. Nie, je tu, hovorím. Pri tebe? Áno, trezor je to ťa. Dobre, dostali. Dole. Ja som teď zabil taký jedného. Dobre, tu je jedna, ale... To si robí srandu toto. Štyria sú tam. To je naživé ešte, Repi, poď sem, poď rýchlo, rýchlo. Ja neviem... Počkej, tu som dole pri trezore, rýchlo! Sa tu... Vyhali sa, už sa dvihli chalani, takže máte pozor. Som jediný, kto žije! Ešte žije Maco!
tak ono väčšinou maso furt prežije. Mardik, víš čo je to lepšie, nelaguje to toľko. Ale díky za rad, bol by som ten performance, onaj, zabudol. Čo ti nelaguje? No ale onaj, poslednú hru mi to lagovalo, vieš? Keď som hral. Ono ináč, ono to laguje celkom, som si všimol, neviem čo. No, fasa. A keď nie, ready up. Ja som aj tak špatne zlezol, to, že nemo mi to seklo. Ale to nejako laguje, kámo. Ten Fortnite mne tiež. Aj teraz, keď vidím týpka, mi prefekuje. Tak aj mňa to seká občas. Ale neseká to mňa. Ale môže byť tým, že... Stiahujem ešte dve hry. Čože, ja? Peťo seká? Môžu stiahujem aj ešte... Seká ti to, Peťo? Môžu stiahujem. Však som si kúpil ten Game Pass, vieš. Teraz to má za euro. Máš tam 600 hier. Koľko je? Môžeš hrať, no. To je dobré, ja som to mal. Kde si si kupoval Game Pass? Normálne na počítači si to kúpiš, teraz to stojí na 15 euro. A na skúšovné a potom máš 9,90 mesačne a máš tam 100 hier, čo sa furt obmieniajú, vieš. A dá, to sa skôr oplatí, vieš. Ja, to máš ten Xbox, čo máš na kompe Xbox Pass? Nie, to môžeš mať aj na počítači, Bars, kde aj na Xbox, aj na počítači. Dokonca si prepojíš appku, cez telefón a môžeš hrať cez telefón tie hry, čo máš vlastne tam v tom. Ja som mal podobné, oné, ja som mal podobný boosteroid, aj tam je také voľačo. No aj s tým, ale s tým je taký, že tam sa len jednu hru kúpiš, tam to nemá, že tuším tu, že proste tu si predplatíš 9 mesačne a máš vlastne 100 hier tam, 600 hier, plus tie hry sa obmieniajú, proste sa menia, vieš. Mhm. No a vlastne, čo, zaplatíš 9,90 mesačne, máš 100 hier, môže si masky trčiť, vieš? Je tak. Nejdeme buklu jednaný trezor. Nejdeme teda. Pome, dávaj Peťo, pome. Nejdeme buklu trezor. Tomu ver, pome. Podeli ste na to, chalani. Jo. Peťa, to sa agrovi, prosím ťa. Nič, tam budeš do kutra, sadneš a vlázim do teba z autom a môžeš... Dobre, tak to chcem skúšať. Berem dve zbrania a idem tam hneď, budem ťa čakať. Trezor, teda ja idem teda, jo. Dobre. Ja si zoberiem mne to dve, to mi začal do zbrane, nie? Ten, toto je sa nerozprávaš. Jo, som tu, ja som teraz jenom... On má aj meno, ale zase zabudol, jak som... Repi. Lebo on ti to nevie zmeniť na Epico, pritom je to také jednoduché, že Repi? Áno, však to je jednoduché, však to má dokonca aj zadarmo. No to je jasné. Nemáš konzolu. Ne. Počítač, no. Tak to má zadarmo. Lego to má raz, konzola to má raz zadarmo a potom 10 euro za dobytá. Čo? No, raz ti to dá zadarmo, proste zmenu a potom si ďalšiu zmenu, tak 10 eur pýtaj za to. To je pekná sprostosť. Je. Ja som si to tiež zmenil na plejku, raz a potom mi napísalo, že druhá zmena bude už spoplatnená z 9,90. Tak to je masakr, to. To je čisté zderstvo, akože. Peťo, už tam idem, hej, pri ten zrnu. Tak celkovo je to zderstvo, lebo vezmi si, že kúpi si GTAčko na konzolu, musí si predplatiť vlastne ešte ten server, vlastne plusko. To máš 9,90. A na počítači kúpiš GTA, ako kde si? 13 eur a máš tam aj online toto všetko, neobmedzenie. Aha. Papo, som tu. Čakaj, musíš. Ja mám bota, nemám zbranie. Takto, či? No skús. Jak ti to trvá. Jezdí tu nejaký auto. Áno, chlapče, ja tu mám bossa. Aj si vetra, jo! Nezabijaj ho! Nezabijaj toho bossa! Nie. Dobre, nemáme hento, hore. Neserme, ho idem vycúvať. Kapitán, ukážem asi, jak zhruba by si tam mal stať, počkaj. Takto ťa, ako by si si mal kúknúť. Dobre, tak počkaj, tak pozor. Takto s hlavou, tam buď, tam no, malo vražiť. A čo robíte vy dva? Tak otvírejte. Ty sa tam máš dostať bez toho, aby si... To nepôjde. Je tam už. No, a my sme ho tam nehali vnútri, a my sme išli kempovať, dokáž do tých hráči. Tak kempujte. Môžem ťa tam drznúť, keď chceš aj ty. Áno, poďte sem dvaja, hej, poďte sem dvaja, dvaja buďte vonku. To bude dobre, hej. A Bakas, ty si keď chceš, tak to si čupni a tebi som ťa mal drznúť sem. Daj, hej, dvaja... Tak to si čupni a tak som sa tam mal hodiť. Áno, Peťo, poď sem ty a vy dvaja buďte hore.
A Miko, ideš tam alebo nie, ale my sa schováme a počkáme do kajenov typkovci. No dobre, kto sem ide? Kto sem ide? Neviem, nikto nestríc, ani on nestríc. Tak tu budem ja, tak tu budem ja, tak už, tak tu budem ja, hej? A Bakas tiež asi nechce. A ja neviem, o čo vám ide, chlapci, ale... Tak daj sa tam, a Bakas, daj sa sem, daj sa sem, a hlavou ku tej stene, a klakni si. Vidíme, že tam zostanú dvaja trezory a čakáme na hráčov, vieš. No a poď, a Peť, daj ho tam. To nejde, vieš, prvá ukázka. A to je jedno, len aby vedeli, že sa tam dá blbosť. To je blbosť. No a vlastne by sme tak robievali, vieš, že... Dobre, hej, tak schovajte sa. A čakáme na hráčov, dokáľ dovedú, vieš, aby išli otvoriť trezor. Prekvapuje, jasne. Dni. Voda to tu je, voda to tu beha. No, možno asi potí. No, voda je tu tak, že ja chápu, že ja tu budem. A potom im povedal zabijem. No, ale vieš, čo sa mi stalo minule? Že nedošli žiadny hráči, ty kokos, ak cipli sme v trezore. Lebo nám zabili vonkajšieho hráča, vieš. Pekne, takže ešte jedné. Pekne, tak svinie. Počkaj, ti idem pozrieť, že tu oddychuje, tigrik tu oddychuje. Tak ho zabite vy. No, ideme ho vyvlátiť, abaká. No, zabite ho vy. No, ale ja moc nábojov nemám, takže to bude asi dosť biedné. Tak ja to skúsim sám, a kde je on? Nechýba mu veľa, nechýba mu veľa. Je dole, je dole. Máte to potom legendárne. Zabili ste ho? No. Na Vakas, kapuje na. Wow, a máme nový kvér, kámo. Je na tupačke, tupačke jak hovado. Dobre, robí sa, akože my sme to robievali vždycky tak, aj to už v noci hrávali. No vôbec. Že proste vyhodili sme mincu, vieš, duká, medailu, my sme sa niekde zašili. A čakali dokáľu do typkovci, víš. Jasné. Ako náhle začali otvárať trezor, tak sme tam nabeli na nich, aj samozrejme aj kapitán. Aha. Ale to je taká pinta, vieš. Také to špinavosti. No, my sme sa na nich bavili, no, víš, aký boli vyplečení konkurázy. Už ten coin máte? Máte tu legendárne, máte tu legendárne veci. Adiavi. Jo, ďakujem. Nemáme, a máme, dobre. Otvor. A jdem si pro boukačky. Ale niekedy to trvá dlho, ale niekedy to nabehne. No neznám to tu nie, ale ten aj nabitý robím. Čo sa tu má robiť sám? Kámo, ty čo tu robíš? No to tu všetko rozmlátil. Kámo, to prečo ty ako spravil toto? Robil úpravy, nemal drevo, musel si zakoviť. No však. Akorát zase nemám vipo. Tak ale ja nevidím ani na okolí koní, medailo, no že by sa myšli. Nevadí. Úplne. Peťo, ale toto... Čo hovoríš, na čo tu pridali tie krabice a toto neviditeľnosť? No, tá krabica ma nezajímá akurát... Čo ani mňa? Tá bazúka. No, tá bazúka, to je dobré. Ja musím spraviť ešte jedenkrát sa schovať do krabici v ďalšom zápase, aby som mal spravený quest a potom kašlem na to. Ja som to robil, abaká, ja som to robil jedno v celej hre. Au. Áno, ale mi to dalo. Asi 9 alebo 10 krát tam mal ísť, nie? Nie, ja to mám teraz 5 krát. Abo 5, jo? A išiel som tam a v jednej hre som to neurobil, mal som to. Áno, začkaj, toto skúsim ešte raz. Mne to tu urobá, to ti dá? Nie, nezobralo mi to. Nie? Čo sa zoberme, chalani? Chápci, aimbot pištolka. Zabajte. To si berem ja. New outfit mi to píše, quest complete. Už máš. Mám nejaký nový outfit. Kde? Sú jedni, jeden pobehol aj psanka. Tu máme bodmenov už. Tu. Peťa, ty si ide akože? Trošku ďalej od vás. No, 470 metrov, pekne. Ale idem za vami už. Tak toto sú asi boti, lebo zlo strý. Na 105 sa střílí. SE 105. Je tam težký fight. Nevadí. Zase tam midlej. Hej, Pidro sa mi zaprdil, ideme tam, kde si dávajú do držky. No, ja tam jdu, sú tam 3-4 už tam bojujú. A to je pekne ďaleko. Není, už sú u toho mostu, sa tam fajtej, aj zlové. Uh-huh. Ja už vidím dva. Zatali ho, ja aj nevidím, a vidím ich, dobre. Tu sú dvaja. Kámo, tu sú dva týmy. Ale slabí sú.
Abo ešte máme výraz neobrali. To sú boti. No to hej. A čože sú tu takí boti, hej? Ešte dva, ešte dva! Chcel byť takých poriadnych typkov. Ale nemám, mám tu aj čo, hráča. Ok. Jeden na mňa, nie, to sa nevie, boči. A kde si? Počkaj, mám tu, sa mňa nevie. Čak, a prečo si išiel tak ďaleko? Neboj, neboj, kule. Nejaš mi do snajperku? Je tu niekde snipa? Niečo, to by som ja potreboval. Ja taký. Ja nemám snajperku. Neviem pre Peťa. Hej, vende sú, púšťajú tam bazúky. Jak divi, tu púšťajú bazúky. Vidím. Bazúky proste, chápete? Však to je fasa, ne? No tam sa strieľajú chlapci. Wow. Dostav. No dvaja sú nok. Tretí nok. Ešte jeden. Nie, legendárna snipa, chlapci, to fakt? No jasne, zeber si ju. Tak toto vôbec. Na kopci, na kopci. To budem taký snipe, hej. Dole. Dostal snipe. Paráda. Náhodou mám pohode udal, čo ja viem. Dám gečko. Dobre. A zdravíčko, repí. Jo, děkuju. Ty ako dneska moc paskáš. Ne, ne. Polako mi laguje stream do riti. Tu je ten bot, hej. Tu je ten od toho, ktorý zhrá ten kult. Nie, nemám si mi ho zabiť, ja som mal tú quest. Tak si to mal vraviť, ale... Aj, treba... Chlapci, to robí questy, treba oznámiť dopredu. Presne, ja som ti šiel jenom pomôcť, sorry. Som tady, chalani. Čo je karta, hej? A čo ti je karta, však máme? Vyzbrojení sme. No, no po toho kdo, Peťo, že? Ja potrebujú vipo, tak sa tam poďme podívať. Chudák Peťo, poďte do trezora. Ja som vyzbrojený, to stačí. Dobre, tak ja. Koľko máš kilov? Ja? 6 diba. Ja 7. Ja 2. Ale by po nikde. Ja 2 a 2 asistencie. Ja som si tam s botmi trošku odšmaril hlavu. Však už som zdejť za vami a stále tam prichádzali. Ja nevyská sa mnohý. Poď autom. Kámo, ja som čo splnil. Plnil quest, ani nevím jaký. No, to aj mi sa stalo. Peťa, sa daj. Všetci valte? Hej. Dáte, čakajte však. Počkej, jo, už nasedlo, dobrý. Nasedlo. Tak, ja veľká, že tu noci sa lepší aj s tým, ale ja. Tu starší, víš? Jo. Ja som sa pochytal, na streame som pochytal chalanov starší. Nevysedajte, abo vysedajte. Tak môžeme vyskúšať, uvidíme. Poľa kedy. Tam hore sú, ideme hore? No jasné, na čo? Taká nočná, víš? Aha. Kavička, si debatáky. Pozor, dva zlatý, dva zlatý. Ale opapine, máš tam strašnú ozvenu. Dva zlatý sú to, áno. Ja asi nie, lebo ja ne, ja som tu sám. Ako nemyslím, že ozvenu, ale rezonuje ti to v izbe, keď hovoríš do mikrofónu. Môže byť, alebo mi tu vrčí, nie? Tu je. Tu sú boti! Nok! Ja som ho nemal. Ajajajajajaj, ešte tu je kdo. Tu je! Kde? Kurvalka, stále ide po mne. Kokos! Korunkáči! Není zač, chlapci. To sú nie korunkáči, ale dobre. No ja som mal korunku. Lebo som ťa zabil, čo? Ale nie, Peťo. Ja som odrazil. Sáme na hlavo. Ty zabil. Tak ty si zdrhal ako podkaz. Ja som tam pozabil asi troch. Ty zdrhal, ty si tam zdrhal, ty si iba korunky pobral. Nie, ty si zdrhal zo zóny. Ja, však áno, čo mám zomrieť na zónu, ne? A tak ty to vyrobíš. Mhm, jasné. Lado. Chlapci, ale ich likvidujeme. Ich 9 už jenom. Čo bude si akých zahviu? To bude hore na kopci. No, už sa tam určite aj 5 stali, chalani. Č
Počkej, ešte kúkne vláčik, lebo vláčik ľudí. Dobre, ja si dám viditeľnosť. Ide to tam zoskenovať, dobre? No, aj mi ráňo. Tu sú. Tu niekto není na tom, ale... Tu sú, dole. Nie, to mi nehovor, že mi... Dole? Chlapci, už len jeden tým proti nám. Ja sa zatím snažím docúpiť do zóny. Ja viem. Ty to nebudú povedať nejaké silný. Ja som v zóne teraz. Ja sa do ní blížim. Nie sú nikto zatiaľ. A fajty. A toto tam fajty? Neviem. Počkaj. Nie sú vo vlaku. Nie. Nie, vo vlaku nie je nikto. Oni pôjdu na tento kopec, chalani, podľa mňa. Poďme tam my. No, aby som tam išiel, lebo že mu zlom. Nájsť si najväčší bod. Chceli šutiť. Hej! Tu sa fajti, tu sa fajti! A niekto za vašim chrtom. Repy, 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 repy potrebuje. Je u mlína, Abakazy, pozor! Tady niekde je. Tu sú dvaja! Jeden jede. Tak už iba dvaja, bože. Dvaja tam boli, čo potrebujú. Jeden tu je dole, ne? Jooo! Máme ten win! Odvážne to, ne? Dajte ready up. Áno. Pekne. Ej. Máme to tady. Čo mám s vlasami? Pečo, ideme ešte do trezora? Ja neviem, však chalani to videli, tak nie, že budeme tam trezor čakať. My sa nechci čakať, vidíš. Čakaj, ty tam pôjdeš, ty tam pôjdeš. Čo tam nie, budem sám, nechci sa. Môžeme tam kľudne pristáť, keď chlapci. Bro. Opýtaj sa Abakaza. Abakaz, ideme zase tam, kde sme boli? Víš čo, mne je to jedno, kde pôjdeme. Poslednú časť tam padáme môj často, takže už som si zvykol. Peťo, ty máš korunkový vín, že? Áno, áno. Ty, Peťo, už ti to počíta konečne? Mne to nepočítalo, videl si. Ale to zase sme hrali s nejakým hráčom, ktorý nemal ešte... S Lubošom, ten má malý level. Ten máš 28. Ja neviem, koľko mám, ale pozrieť, čiak ma na tom... No. Celkom dobré hry sú na to. Teraz tam budú dobrí hráči proti nám, lebo máme korunky. Nevadí, dáme to hádam voláko, ne? Však hej, hádam. Čau. Kde to dáme? Čo je zimno? Hej, ja tu mám quest, ideme sem. Ja musím padnúť tie fontány. Chlapci, doby ste mali potom Cluster Glider, tak mi ho dajte, mám na to quest. Koho? Cluster Glider, to sú tí one, ten, oni. Sifon, do hajtla. No, trebaš to? Nie, povedz sem, Peťo, bo ja tu mám quest. Tak kam padáme, sú tu označené dva? Na to modré. Musím padnúť do tej fontány. A do tej fontány musíš padnúť tuším na dvoch místach, ne? Neviem, mám to iba, že na tomto mieste. Ja tak už jedno si potom splnil, lebo ja som to mal včera. Kokoza, teraz zase musí tam padnúť, zase dúfam, že ma niekto zabije. Akože musí sa priamo do fontány. Hej! A ja tu mám onu. Pautinku. Špinoš. Čo, kto si tam po nás šútil? Boči. Ja nemám ani zbraň. Ale sú tu aj, je tu aj, no však tá ona kurva sem dosla. Tá bodka. Bodka. Princezna Sali. Bodka. Princezna Sali sem došla. Ho, ale sú to aj pistolci. To mi jasné. Aby som niekto nešiel fúť, tak to je milo. Ale si padol zlebe, ale nevoľa, že ani ničím. Jaj, čiže to si vtomu to zok. Počačík, ja mám brokovnicu, čo ja robím? No ja ten na brokovnicu. To iba? Ja ako chlapci nechcem až... niečo hovoriť, ale potreboval by som s tým robotom pichnúť, čo vy na to? Však som tu už. Ja mám 5 na
Dobre, to už dáme, hej. Je to malý jeden dole. Pása. Dobrá asistencia. Príď sa napríte, ak sa mu čaká pred tým trezorom. Čakám, že tam pôjde, keď si ich zabili. Ja si nás tu počkám. Byl to si až taký milý? Kde je ten trezor? Kde je ten trezor? Brokovnice pláva? Já Peťa, nevíš na mi kole. Peťo, na Peťo. Někdo po mně strelal. Po mně strelal. A bude to abakazový, jak tu chci. Kámo. Čo, jdem. Keret. Víš, já mám. Dostal ze snipu. Tu je další. A čo dole jde, pre kartu. O, pozor. Ale pojďte nám pomoct! My to tady neuhrajeme s Abakazem! A je, jsem dead, tyjo. Jsem, nejsem. Hej, tak. Dobre, druhé strany chodte na něj, buzeranta. Tu je, hore. Já jsem tu jebou bazuku, ty koko, vyjebal jsem jistě. Ha, bazuku! Tu jsi ho, ne? Utekal, ale podle mě já ho trhol už, lebo. Dobre, dohylujme sa radšej. Nežiš, Big Shield tam už preč nebol, ja som tiež potreboval Big Shield a už tam nebol. Poľa, ako je tu ticho. On zdrhol, on poľa mňa, keby počkáme, on poje pre karty, čo sme tých vystrilali. Na 100% si dá kolčko. Chápte, čo je najbližší reboot? Wow, čo to bolo? Kámo, odkal! Skús zalezť rýchlo niekde. Ej, či to nebude on ten hajzel? Ale odkal, vieš? No, kde sa schováva? Na kraj, hromy, hory, dole. A, počkajte, už ho vidím asi. A ja už viem, odkiaľ už ho tá strela. Ale ne, nevidím. Chodci tu? Vôbec. To označte, označte to miesto. To už odmieta, Peťo, tuto. Ako sú tie domy. Jop. No dobre, ale teraz sme tu už nešutí. Auto, hej! Pomeň, hlava sa, pomeň. Regečko, poďte tu, sú pičkate. A zase nech to pali. Dávaj, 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 tu je ten. Peťo, ja sa dávaj. Ja som tu, ja dole, zavar. Idem pregečka, idem. Kajšio! Projel autem! A pak je zase aj rýchlo! No to je maca. A pak je zase aj! Niekto do mňa strieľa! Kusku! Mám tu snajpera! To je... Džaj! Nezavadzaj s tým autom! Vôbec, sadaj! Trepi! Tuto volá, kde utekal jeden. Hej, nie! Ešte som ťa zeteľa, hovorím ti, že sú na tom kopci kapci. Uuuu, akú hlavu dostal, hej, z ďalky! Poďme, poďme! Tak, typek, tak si už... Hovorím, že sú hore na kopci, ty typ kopci. Teraz otvorili vysielač. A ty si mi neveril, kapitán. Hehe. Hore sú na kopci, kapitán, hovorím som ti na vysielači. Ty nie, nie, nie sú tam. To, ale bolie, nerob, bože, bolie. Ale to už je mimo zónu, hej! Traja sú tu. Vybajme do ričotel. Hne ten dorazený, prečo hne ten je dorazený? No, fajn. Aha, mhm. Ty vole, tak. Kámo, to je ako, čo bolo toto? To čo bolo? A ja som dead, kde ste? Kde ste všichni ako? Aaaa. A vy ste ďako, že hej. Prečo tu si? Prečo tu si? Ja už som tam hore? Však tam utetím sám, jako, jsem mrtvý. Já jsem si ho abaka zahodit, prijal to, hodil jsem ho vzal. Ježišmarja, toto nedám. Tak neboj sám, ne. Ale tam troch. Už jdu po mně, kámo, takže jsem úplně vrytí. Naslepo strieľa do kríku, to by som nerobil. Musím vidieť, že ma vidí ten buzerant. Všetci traja sú tu pri mne, štyria. Abaka, sorry. To nedáš, uteč, maco. Traja. To pak nedám? To nedám. Uteč. Kašne na to zohnať. My sme mŕtvi, už nás ani nezachrániš.
musíš to uhrát sám, kapitán. Já jsem zobral karty, já mám karty vaše. Ale jsi mrtvý taky, ne? Nevadí, ale ty karty má. Tak jdi oživovat, rychle, proč bojuješ? Já jsem mám karty. Já jsem si prebíjal. Jo, jo. Jdou po tobě, máš je za sebou. Pálit, ale preč, lebo to jsou čistý magory, když se nájdu, nedají. To fakt? No, to jsou taky buzeráci. No tak jsou zlatý, oni to vědí hrát, že? To jsou taky typy hráčů, pokud on když se nájdu, nedají se celou mapu naháněl, nedám tě za. No a tak já bych to hrál stejně, že jo, protože mají výhodu 3v1, že jo? Hej, hej, a nalavo je, nalavo, a nalavo. A napravo, uteď, já jsem upadl. Utíkej, nebojuj. Přesně, to je zbytečný. A až taky pojď stranu, tak co mám akože robit? Utíkaj, utíkaj preč. Utíct. A tak toto máš to nemůžeš vyhrát. Toto nemůžeš vyhrát. A oni jsou dobrý hráči, to se není oni. Alebo se ani do prvého auta a běr roha. Protože oni tě tam budou čekat, už tam dole. A tu nedvíhaj, keď máš auto, pál preč, čo najďalej do zóny. Máš aj tak si v zóně, tak pál do zóny. A furt jdu za mnou, hej. Já zvěbe auto utěč. A mě tak zabíjali. Kámo, jaké turbo, hej! Na druhé ne, nevidím rebu, nevidím. Bude tam určitě. Tam je oproti tebe rebu. Ček, jdem tam. Po mestečku. Může tu se tipci. Tak vidíš, vidím fighty, ne? Nevadí, oni teda zjebu oného, tuším, kefuju. Já jdu se s botem, no. Skús, no. Čekaj, poprobím, jaký by něčo. Já, oni se teda venou botovi, já nevím, či to není boti, lebo dlouho střílejí. Jsou boti, lebo střílejí už hodinu, počuješ. Aha, hej, ty, hej, ten kuržok a jak jde za mnou pomaličky. Tak to učíš, keď se to boti, len učíš to. A nikde nic, stále střílejí. Děkuju, Maco, za oživení. Welcome to the game, chlapci, a jsme zpátky v hře. Já jsem vás aspoň vyzbíral, víš, rychlo, až se to máš zoživit. Ale cluster glider. Pojďte mi šmejdi, teraz se pobavíme. A bakas, ty se no pobavíme, počkaj, hej, Hensu. Co to? Rychlo se někde. Já se potřebuji one nalutit. Nemáte, nebo vyjasná, nebo nemáte, nemáte, čo? A toto, čo tam strýlají, či opriva bakasovi, to jsou boti. Tohle prdí. Toto je bot. No však to jsou boti, čili to očuješ. Tohle strýlá a nikde nič, aj hodí v kufe. A ten medailo neberte, len keď sa nalúči, na dobu večer. Že to chcem. Ten medailo a predváza, predváza, ktoré máte v teba. Poďte, trezor. Je tu hráč. Kapitán, chod za nima. Oni nevedia, kde je ten trezor. Vieme, kde je ten trezor. Čo im ideš pomáhať? Na čo ideš? Oni to vedia. No, ale mal by si im pomáhať, a nie je tam nejaká nikto. Ale pohodne! Ja budem mať nábe do snajperky. Lidek! Mám potom nábe do snajperky, počkaj, ja tež tu... Ten nábe tam nedošli tí magory, viete? Ja nedojdu. Oni sú za mnou, hoši, sú za mnou. Už sú tu. Ja sú repy. Nevidím je, ale... Tak vidím ten kruh. A tak tam akáz nemohu háčo ty hajzlovi kutlo. Vidím ho! Kutl ty smradi! Ja som dead. Aj, kapitán. Ja s Abakazom sme to bojovali, no. To je bojovali. Kapitán musí zotrezeru, vidíš ten. To by som zdochol ja, keby tam idem aj ja. Tak a teraz dochli dvaja, vidíš. Však musíme sa držať pohromade, všetci štyri. Protože keď nás riešil... Keby je mám aby to sniperky, tak som pevriti. Skús sa schovať niekde a skúsi znova na merty. No, jasné. Protože keď jdeme dvaja, tak oni nás ve čtyřech rozbijou. To už nedám, to vůbec karty už jim nezoberem. Čak, ale aj tak to nedá sám, lebo to stejný hráči, kapeš? Oni tam behajú, nedá to, oni tam behajú, čakajú na neho. Ale celkovo, keď bude sám ho rozjebú, Abakaz. Ale pozri, nedá to, čo som ti hovoril. Pozrite si, čo sa hovoril, to sú hráči, to vidíte, že to sú hráči, to sú šaláči. Poďme, redej to. Cez celú mapu idú po teba. Ja som tu vedel, Pečagiči, po tebe úplne furt. Počkaj, ja idem do lobička za chvíľu, volá, čo chcem pozrieť. Tak poďme do lobička teda. Do lobička teda. Peček, ja som to videl, ty si uchodil, on je furt za tebou. No, to kde? My sme s Abakazom bojovali, no, ale moc nám to nepomohlo, no. Koľko za jeden snipe a teda ešte do teba neviem čím. To ono niekedy, keď natrafíš na týchto
Getsou s prepačením, tak to končíš. Ale dobre hrali, chlapci, nízke levely boli, ale dobre hrali. Buď ich dáš dole, alebo... Alebo si vriti. Ale oni išli takticky, oni sa držali po kope, víš? Áno, presne jak ty hovieš, Abakas, oni išli ako kurence za sebou. Ako, teraz to skúsime byť fakt pri sebe, lebo však aj antikáme. Čo som chcel pozrieť? Chlapci, už len jeden quest a mám komplet. Hej? Aha. Už mi ostáva, ale riť. Aj, už mi ostáva len damage, opponent with a weapon dead. Zostáva, ale riť. Dead has a suppressor, potrebujem dať. Nechýba už iba, počkaj. Posledné dva lehente, questy a mám tu. Koho by som si tak mohol dať? Ja som na stránce 13 Battle Passu a teď tady mám ty auta, že si môžu koupiť. To si nekúpiš, to budeš mať. No to jo, jako za ty hvězdy, ne, že si je můžu vzít. Rapid, daj ready. Jo, sorry, já jsem byl v tom. Nějaký pohoda. Battle Passu. To tak já ho úplně v pohodě, hoši, úplně v pohodě ten Battle Pass dokončím. A to jsem se bál, že ho neudělám, jako. 15 levelů mi chybí. Nevím, kazit. Ale to byli fakt jiný hráči, oni furt šli na tebu, šaj. Repi, nebudem kaziť partiu. Jak to? Však ze skinou, ne? Ja ani neviem, že tento skin mám. A ako mi tam skočil, teď ja som měl tigra svýho. A víš, že má, že tento skin môžeš editovať, môže byť aj diamantový. To neviem teda. Môžeš editovať. Aha. No tak už si ho nechám, teď teraz to měnit nebudu, no. Neviem, že či mi to dáva automaticky skiny, protože pokaždý mám iný. Nie. Nie? Tak si dal asi nastavení, že random. Jo tak to je možné, no. To je možné. A tak je to zase lepšie, že nehrám furt s jedním, že? Chlapci, idem poslednú hru. Jak to? Poslednú hru idem. Chcem sa ešte pohrať s klipíkmi. A inak repi, včerajší stream som stihol vydať dneska na YouTube. No nice. Aj z tých autíček a ďalší vyjde zajtra. Jo. Rozdelil som to na dve časti, autíčka, jedno video a klasický no, oný Fortnite. Jasné. A tak to budem robiť aj ďal. Ja ideme, chlapci. Poďme sem. Brkám ideme. Označil som. Sem, dobré. Chlapci, a musíme dať nejaký ten win. Tak sme dali. Sme dali jeden dneska, no. Sme jeden dali. To viem. Maco, my sme skromní, ako nám stačí jeden deň. Aj, to my stačí. My nesme profíci, ako. To stačí. A však ich stačí, ale to je fú, chlapci. To stačí, ja tu bude hneď baltinku dáme. Ty bude baltiny. A čo? Nech sa postrieľajú medzi sebou. Ja, že aby vedeli, že sú ostatní. Aha. Tak. Niekto je pode mnou, hoši. Jo, no, to je Maco, dobré. Hej, ja mám trikrát tú istú brokovnicu. No, ja jednu mám inú. To je začiatek. Však hej. Ale to sa fajti s botmi. Ja. I? Ja mám 3 rovnaké. Ty sa fajti s botmi. Je dočkáš na nás. No, táto suka ma tu začína strieľať, až už mám si. Trošku dám na bok. Nech sa ukľudní. Jeho kamarát došiel. Tak ale som daj ho chalana. Počkajte ja teraz. Teraz dostane strašnú bomby. Kámo, zežral celý zásobník a nepadol dole. To fakt? Aj. Počkaj. Hop. Kámo, tak táto brokovnica je tak na dve veci. Nechaj mi to, prosím ťa. Jo. AR-ko toto, vieš ho, bo. Ešte zeba si... Otvieraj. No ja môžeš nemám, otvoriť? Kapitán ukradol ten medailon. Však idem, však ja som si bol pre ten. Normálne ukradol aj tú zlatú, aj medailon, on je taký, vieš, že to požiadam. Ale to zlato ti dám. Ja si pomer. Ukradník. Ale ja to nechcem, to zlaté, ale fakt, ja to nechcem. To nemá šancu, ty to nejak vysávam. Gox, to kde je ten trezor, kde ste tam išli? A už som to našiel. Kámo, čo je to supresor? Koho? S
Supresor, volačo, že musím dať hit oponentovi so zbraňou supresor. Hej! Peťo, daj mi to epické, bože. Bože, hraj sa jak hento. Ale vlastne teraz čo to? Bože, no, ja som tady máš epiku. No, ja som videl, no a vidíš, aký je? Áno. No to jak si na ďalku. A ja tu zlatú nechceš, ak ďalovu chceš? Dobre, hej, lebo to, tým to neviem hrať proste. No, dobre, tak vymeň. Hej. Škoda, že takto, takto, takto. Ja, ty si sa máš kúpal, čo sa ti stalo? Čo, mama vyhnala? Čo sa deje? Tak tu bola hláška. No, kýko si, akého on aj mesa zejde do vody, chlapci, aj sem, čo ty zaujíš. Baby boom. Koľko? No, milé, sme ho odstrelovali, ako sme ho prekúpli a dva týždne nebolo. Čo? No, to je magor, ale... Collect bar. Ale sme ho začali, nie že... My sme ho začali už cítiť, vieš. Že už no. Je kúpaný. A ty sa kedy kúpal? Nevie. Ale pri hlavnom, pri PlayStationu, pri konzolách, vieš. Tam sa zapotíš, aj keď nič nerobíš. To je pravda. Ja som pravda neviem, jak hnoj. Došiel si do izby, ty kokoľa, keby sa tam ovce jebali, s prepáčením, taký smrad. Alebo kravíne. Spotený, smradlavý. Keď tu máš nábe do snajperky, ak máš snajperku. Tak som ho hneď utopil v jeho deň na podivu. Utopil. Nehal si ho vyluhovať. No, ja ho vyluhovať, no. Také dobré úhorky. Ja by som ho nekam išiel. Ja hľadám zlaté tehly. Zlaté tehly, mám one nazbírať 50 oných, collect bars. A vy sú teda dvaja konkáči a to aké si majú dvašné meno, toto podľa mňa toto budú väčšie akí hrači. Peťo, tu máš snajperku, Peťo, tu máš snajperku. Tak si niekto zoberie, keď nemáte. Abaka s tým asi nehrá. Jo? Hrávaš za snajperku? Jako učím sa to v poslednom čase hrať ze snajperku, ale teraz momentálne snajperku nestem. Koľko máš nábojov, Peťo? Peťo, koľko máš nábojov? Tak na. Auto. Ja som Vladkem. To som ja. Rappy. Ja si jem pre vás, lebo toto nemá ani skin. Ja som si splnil questík. Au. Počkaj, to musíme najprv zničiť. Ja vystúpim. No, dobre. Heď. Poďte chlapci, ideme niekam. Poďme gečkom, hej, to je pre štyroch. Poď. Nie, Abakas, nie, Abakas. Ja ucením obce. Jo, tak papína, potrebujem, papína. Dobre, dobre, jedem. Joj. Chalani tu žrajú na streame, vidím aj NHL-ko. Oj karamba, koľko je vôbec hodin? No, 6:45. Nedáme pak ešte autíčka a bakazy? Nie, toto je posledná hra. Dobre, dobre. Pokazu, že ešte sa musí hrať s videkami. Kok sa ani nehovor. Ešte tak minimálne 2 hodiny strihania teraz. Ale ešte asi zapnem automatickú tvorbu klipov, to bude asi lepší. Chlapci, máme to nádhernú krajinku, po ľavej strane vidíte more, prístav horí, po pravej strane vidíte sneh, môžete sa lyžovať. A oproti hráčov? A oproti čo? Hľada mne. Hráčov. Jak sa strieľa? Wow, jak to sa strieľa? Krásne serpentíny. Tomu ver. Viečko krásne vyniká. Kámo, ale už ma tá ona jazda nebaví, muselo by to z rúžo, dobrodružo. Vláke, dobrodružo. Ja, ani pro cyklisty. Ostan dvojku. Však tam akurát ideme, ne? Však vás nezavestan, kde sú fajky. Tak
tam nějaké lidovky. Tak ale do zóny jíbať. Čekaj. Dobré? Ty se rozbíjá, čekaj. Kde jsou ty hráči? Ne, tu někde, počkaj. Tu jsou, nejdeme tam. Uvidíme. Tady je jeden! Napravo, to je jeden, pojď, dalej, zabij ho! To je jeden, bože, na čo všetci vysláte, že to je jeden týpek a všetci jdete von. Bereme na auto. Dalej, pojď, nasledajte, ideme. Pojď, nasledajte. Dome. Kámo. Další, další! Kde? Dole, všetci traja to bud. Ještě jeden je klidky, vnitř. Vybavené. Kačo po mně, hej! Kdo na to kapitán, neutěká dál. Já jsem mrtvý, proč utěkáte z boje? Dobrý den. Kapitán nás drhol. No, já, hej. Jsme tři zase vzdechli, ty vole. A to drhol, však ty si utěkal, mám pačku sami. Co, mám týpkou. Ano, zrazu ty si všiml, že tam máš týpkou. To brzo, když jsme všichni byli. Ty budeš za chvilku, kde jsi. A zase máš štěstí, Maco, jsou to krunkoví, takže... A tam se zase je další tým, takže on je proti dvom týmům. To za do nás prekvapili. Jdu po tebe, Maco, pozor. A. My jsme se jmenovali tým, víš, a zazadu došli další. A. Tam jich máš už. Jeden je napravo, v autě. Nejde. Čo? On sedí v autě. Moje nebyl, alebo sa, buď sa odpojil. Jo. Alebo mu to laglo. A jak je možný, jo, že mu to laglo? Alebo tam len oddychol, alebo sedel ako spolu. Zóna, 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 zóna. Jde v auto. Utíkaj, utíkaj! Čo? Oh, ne. Nemá smysl vrátil bojovat. Tomto. Ne, on bude bojovat. Ale čo robí Peťo teraz? Čaká, dokáž sa uru prepa. No čo, dobré, čo, čo to chcem robiť? No bojú, tak to, ja bych strhnul, no, pretože seš sám proti třem. Oni odjídu, lebo bude zóna, on má 3 metky, ty nech počká v zóne, vieš. Zober karty a potom balí do ryti. Čak áno. On má 3, ešte zóna toľko nebere. On už išli prečo, myslím si. Nie, obo ten... Tam je jeden, ale on sa niekomu venuje, skús ich zozadu. Ukýš sa len, že on sa niekomu venuje, vidíš, tak daj mu hlavu. Tam je dole. Daj mu hlavu. Kámo! Zeber karty, ani sa netošli. Nie tam nikto. To len jeden tam bol, len tí asi odišli. Zeber karty, sa ani zaujíta, vypadne veľký. Kde je auto? Auto bolo hore. Za tebu, za tebu je. Hore, za tebu. Tam musíš ísť do zóny. Tu je, tu je. Piečko, dobre, piečko, vypadni. Pozor, no, za tebu, za tebu. Napravo. Zeber piečko. A jeď? No, přesně. Ani benzín. Nevadí, niečo tu vydá. Tak dojeď, dojeď, kam to půjde. No, pojde, pojde. Utekaj, máš nohy. To pojde po mne. Jej. Dobre, tak. Mňa to samo hláči do vody, aha. Plávaj, dnesko ťa plávaj. Poď mi driflejší. Práci to ponorku. Op, je. Teraz evidentně asi si to nevšimne. No oni jsou asi taky zranění, víš, že se třeba healujou nebo něco. Proč já se podívám, že tě někdo dá po mně? Dobře, já se podívám, či tu po mně. Radši oživ tým, víš? Tak jde. Já jsem se podíval, či na to nejdu po mně. Ten tam nalavo je, ale to by se spal. Pritom hned medailon, tam je hned medailon. No, tam. Ale ty jsou daleko od teba, ten medailonek. No, a já mám jsem, hej? Jo, počkej, tam. Tam. Oni tam, tam, ano. Idú tam. Ja idem. A máš oproti. Ja idem. Sem. No to ešte keby si nás zdvihol, ešte stále šanca je tam. Je tam jeden nás zdvihol. Ček, hej. Ešte ale na to. Ty si si dal kolečko, alebo si si to tam označil? Čo, ja som to označil. Alebo sa mi zdá, že bejaš do kolečka. Ne, mám to označené. Aha. To po mne nie je dobré, fuj, ja že to už po mne. U kapitána je všetko možné. To je zase pravda, to je zase pravda, ale nebehám teraz do kolečka. Nebude. Dobre, neplačte za telefónom, ja ukúdi sa. Do týdne ide, však si dala
Režim lietadlo, tak jasne, že či je to. Režim lietadlo. Let's go, baby. Děkuju, Maco. Maco po druhé zachraňuje tým. Kvůli našim inštrukciám, samozřejmě. Jasné, však já se potrčím, nejdu po mně ty tipci. Keby jsme ho nehali, tak by se išel fajtit. Hej, úplně proti trom by som išel, proti trom dobrým by som úplně išel. Ty ano, no, lidek, Maco, lidek. To už bychom nehráli, Maco, kdyby jsi proti tím čel. No, že to bychom se nezahrali, ani jeden. Mám kukěčko. Já nemám zbraň nic, tak... Au! No ty kokos. Hej, tam jsou oproti. Já nemám zbraně, takže... Vlákuš. Nemám náboje. Já tam idem, ty dostal z kerek. Ale dávaj pozor, aby tady nabili další traja. Či to nebolo nějaký pešiak. Nabil si ho? Jsou si v autě. Čo si? Jsou si v autě. Dobré, chlapci, zóna, otočím. Zajacov nebereme. Ne! Čo ťa vytrel ten Žerminát? Ne, ja jeho. A ako mohol by si ísť do zóny, lebo tam hodí zóny. Ide, však ja som si vyšiel v aute a som zvedčil, že tam je zóna. Ja som stále bez zbrania, hoši. Ja mám pištol, keď chceš, môžem ti dať. Tu mám taký pistol. Ďaká. Aspoň jednu, dobre, ďaký. Ešte, no ešte akože 8 ľudí. Ne. Ideme s tým, čo nám dalo. Abakas, kde si? Tu sú tipci. Ne, tu, označ. Poďme do zóny, veš. Tu máš. Už víš, kde som. Jo. Kde si to schoval? Čo tu je pri nás? Abakas, ty chceš aký náboj do ARK-a? Ja s tým nábojem potrebujem zbraň normálnu. Počkaj, len tak, počkaj, poď sem na. Počkaj. Nie, nábojov mám dosť. Peťo, ty chceš? Chlapci, a akože, kde sú? Á. Tam? Neviem, ale čakáme v Krikov, poďte. Máme Krikov sezónu. Auto. Krikov sezónu. Máme kričky. Dostali krek. Tak chlapci, ak to tam tak vytvoríte. Ne, dostal ho. Kámo nemá náboj, ten nás dobre vypráčil. Kokos. Škoda, nevadí, třetí, nevadí.